3. apríla zasadal mestský krízový štáb v Lohovci. Predchádzali tomu operatívne stretnutia so zástupcami mestských organizácií, školstva i najväčšími zamestnávateľmi v meste. Pre všetkých sú zavedené aktuálne opatrenia. V tejto chvíli pripravujeme to testovanie tých zamestnancov mesta mestských organizácií, ktorí sa denne stýkajú s tými najohrozenejšími skupinami, to znamená zamestnanci harmonie, opatrovateľky, terénni sociálni pracovníci. Informovali sme sa aj s zamestnankyňou z FCC o režime fungovania zberného dvoru. Zabezpečili sme otvorenie zberných dvorov po tom, čo vláda vlastne uvoľnila ich fungovanie v takom režime, že pondelok, stredu, piatok vlastne funguje zberný dvor. V Šulekove za sprísnených samozrejme hygienické opatrenie, čiže ľudí chcem poprosiť, ak sa náhodou ich zíde viac pred zberným dvorom, aj boli trpezliví, pretože jednoducho nemôžeme ich tam pustiť naraz veľa do areálu, ale je to otázka pár desiatok minút a dostanú sa dovnútra a odpadu sa zbavia. Okrem toho sme mali dneska stretnutie so šéfmi mestských spoločností, aby sme si povedali, aké opatrenia chystajú alebo robia vnútri svojich firiem a aké opatrenia budú musieť robiť niektoré mestské organizácie aj vo vzťahu k úsporám v rozpočte, pretože napríklad príjem KC prichádza k veľkému výpadku vlastných príjmov a tým, že mesto príde do konca tohto roku možno 20-25% príjmov, budeme musieť krátiť aj niektoré dotácie mestským spoločnosťam, čo do istej miery obmedzí ich fungovanie. Takisto sme mali stretnutie so zástupcami najväčších zamestnávateľov v meste, to znamená Bekartu, Saneky, Favrecie, Plastik Omnium. Čo ma teší, teda oni majú naozaj prísne opatrenia, ktoré im umožňujú fungovať. Vlastne fungujú Saneka, Bekart takmer v nezmenenom režime. Favrecia, Plastik Omnium vlastne tým, že automobilky momentálne zastavili výrobu, tak sú momentálne vypnuté, ale po Veľkej noci by mali zase nabehnúť na výrobu a zatiaľ nehrozia nejaké zásadné obmedzenia zamestnanosti, čo je pre nás v tejto chvíli dobrá správa. Chcem im poďakovať špeciálne Saneke za to, že sa snažia pomáhať aj obyvateľom mesta. A myslím, že takto má tá spolupráca fungovať. Posledné stretnutie, ktoré sme absolvovali, bolo s riaditeľkami škôl a školských zariadení v meste. Takisto sme sa dohodli, že do pondelka pripravia zoznam opatrení, ktoré robia na jednej strane vo vzťahu k zabezpečeniu výučby na diaľku a na druhej strane aj nejaké pracovnoprávne a mzdové opatrenia vzhľadom na to, že ten režim škôl je v tejto chvíli trošku akoby že pozastavený a takisto tam bude v druhej polovici roka veľký tlak na rozpočet mesta a rozpočty najmä materských škôl, ŠKDčiek, CVčka a ZUŠky. Takže ak chceme udržať v nejakom rozsahu do konca roka, tak musíme začať tie opatrenia robiť už teraz. Chcem poprosiť na jednej strane o dodržiavanie tých opatrení, používanie ochranných pomocok, vyhýbaniu sa nejakým zbytočným návštevám miest, kde sa združuje väčší počet občanov a na druhej strane poprosím, že fakt zachovať pokoj, nerobiť paniku veľmi, s odstupom vyhodnocovať tie informácie. Ja chápem, že ten tlak je veľký, ten pretlak informácií takisto, ale my sa snažíme robiť opatrenia, ktoré dávajú zmysel a nerobíme opatrenia, ktoré síce možno dobre vyzerajú, ale nemajú veľký zmysel. Napríklad plošné dezinfikovanie verejných priestorov aj po komunikácii s RUVZ, to je opatrenie, ktoré v podstate neprináša žiadny benefit.